Aż teraz dłużej. Super. Cítim. Duché podvozové labro. Neúplne sa inak chová teraz. Hej. Štartuje na 60 km za hodinu, ale je to 6, on štartuje. Ja tu rýchlo zajdržím, keby si potom zvýši 7-8 do 10, tempo má to. Tu to hlavne ešte pekne je na brzde, ale potom hlavne v tých väčších terénoch, alebo keď to je viac blatisté,